Priatelia, my sa už môžeme spolu aj s ďalšími zápasníkmi pripraviť na ďalší zápas, ktorý bude v poloťažkej váhe. Bude to box 3x2 minúty. A verím, že v tejto chvíli už si môžeme predstaviť aj našich borcov a pozrieť si ich nástupovky. Takže v modrom rohu sa pripraví Patrik Bajnok. Srdce krvácí, nás donedejte půdu, chceme mít vlastní dům, kde budem jenom my, oši ztracený. Ten dům si každej ve svém srdci postaví. Privítajme ďalšieho borca, červený roh Miroslav Baláš. Takže priateľa, štvrtý zápas dnešného večera bude box v poloťažkej váhe 3x2 minúty. Poďme si predstaviť našich borcov. Modrý roh, 29 rokov, 79 kg, tréner Dávid Vyletel, za Pestiarsky klub a za Zvolen Patrik Bajnok. Červený roh, 18 rokov, 76,23 kg, tréner Jožko Andrášik, Viktor Vetrák, box klub Veľký Krtíš, za Veľký Krtíš Miroslav Baláš. Zápas bude rozhodovať Slavomír Dendis. Zabal sa, Miro. Zabal sa, počkaj si, Miro, hore. Pracuj na nohách, pracuj, beď. Nie sú na mieste. Nohami, dozadu, Miro. Hore. Poď, dozadu, Miro. Dozadu, trošku zjavno. Pracuj prednou. Prednou pracuj. Víka. Hodne ho, Miro. Pracuj na nohách. Nestoj. Predná, zadná. Zabal sa, Miro. Pekne. Pekne. No, to je ona. Aj zadná.
Poď, pracuj, na nohách, neniehal, hodí ho. Poď. Dozadu, ruky, Miro, hore. Poď. Pracuj na nohách, Miro. Daj hore ruky, nabal sa. Kryt, dvojkryt, dávaj. Dvojkryt. Poď, Miro, poď. Procvičil. Poď, dávaj, háči, poď. Poď, Nedaj sa! Poď! Od neho. Hádzaj, poď ho. Poď pekne. Dýchaj! Poď, dávaj sa, poď od rohu preč. Poď. Polky dávaj, poď, nepodaj do zeme, poď, ruky hore daj. Ruky hore, Miro. Poď, háč, poď, podok, dávaj. Držte ruky hore. Ruky hore. Poď, nabal sa, poď. Podok, dávaj, poď, naspäť. Máte k sebe, neostaň. Pohybuj sa, Miro. Poď. Priatelia, posledné kolo, pozbudzujeme! Pohyb. Ready, call. Pohyb sa na nohách. Poď, ruky hore. Začínaš, Paťo, pred mnou. Poď neho, preď. Poď, drží za nohou. Ruky hore, čuš. Ruky drž hore, Miro. Od neho, nenechaj sa. Poď. Dív sa na nohách. Tam sú pred ním. Brano dole, Miro. Brano dole, ruky hore. Poď. Pracuj na tých nohách. Brano dole. Poď, predno, pracuj, nabal sa, poď. Ďukaj si, Miro. Ale daj branu dole, zakladaj sa dozadu. Poď, pracuj, predno, poď. Nabal sa, Miro. Poď, drž hore. Prednou. Predno, pracuj, Mire. Prednou. Predná zadná, Paťo. Poď. Pracuj na nohách. Ruky drž hore. Poď, nevracaj. Poď, Miro, dole. Nestoj. Poď, Miro, preď. Miro, od
rohu preč. Borci do stredu. Víťazom zo skóre 3-0 sa stáva Modrý roh Patrik Vajnal. Si naši borci preberú ocenenia a spravia si fotky. Môžeme si niečo povedať aj o ďalšom zápase. Ďalší zápas bude box nad 100 kg. 3x2 minúty. Poďme si spraviť fotky, naši borci. Na chvíľu si ťa zavolám k sebe. Poď nám povedať svoje pocity po tomto zápase. Pocity mám dobré, ďakujem, chcem len poďakovať svojom klubu a ktorý superovi za tú prípravu trénera a teraz nesmajú ten reči. Patrik, ďakujeme a gratulujeme ti. Veľký potlesk.